Ty kokus. To sedlo je tak pekné, ale tak nepraktické. Then get up, get dressed. Before work's off my list. What's left to do, just guess. It's you, my favorite, but I wanna taste you. We're going Nazdar kamoši, vítajte na Klubine, na Klubinskom potoku. V minulom videu som bol okolo Kľučky a dnes sa prejdeme okolo Kľučky na Starú Bystricu cez nejaký kopec, čo sme ešte neboli. Dnes tam mám pani manželku, dobrý deň. Trochu sme sa mali osvietiť potoku, takže toto stúpanie hore trošku skrátim, keďže som to celé točil minule a potom si dáme nejaký pekný výhľad a zjazdík. Gone, we've only begun, that's the best part. When we get it on, I'm addicted, no denying it. Cause you don't cross my mind, you live in it. I wanna taste you and feel you shake, raising an earthquake. Can't push the brakes when a rush hits. We're going in, we're going in. You keep me biting my cheek, year after year. Only gets better, I'm weak in the knees. We hit the sheets, you on my lips, I'm feeling the heat. That's all I need. I'm about to get 30. Your last one made you 30. Now you get yourself a freaking lit dude. In the mood 24/7. 16/11, so you're making it, but I'ma just stop for a moment. Do you really think that I'ma fuck you while I'm sober? I'm not. Taking Uber to your hotel, eat it like a local, cause you're calling back while I shut down. You keep me biting my cheek, year after year. Only gets better, I'm weak in the knees. We hit the sheets, you on my lips, I'm feeling the heat. That's all I need. Tak kamoši, teraz sme prišli na križovatku, tamto dozadu chodívame obyčajne a tam prídete na sedlo Kyčera. Alebo potom, keď budete pokračovať rovno, tak zase na Kľučku. A my dneska okoštujeme túto cestu doprava, ktorá by nás mala stiahnuť na zelenú značku a potom do Starej Bystrice. Takže uvidíme, toto sme ešte ani my nešli. Takže premiérovo, poďte sa s nami pozrieť, vyzerá to dosť dobre.
Tak kamoši, sa nachádzame na zelenej značke, tamto hore sa dostanete na Dedovu a vlastne hore na sedlo Kyčera, my sme si to skrátili o to stúpanie na Kyčeru a potom zjazd cez Dedovu. Sranda, že nedávno sme tu boli s kamošmi na pešo a som si hovoril, že by som stál dole a dneska sme tu. Asi to bude trošku dole aj prúčie, snáď ma pani manželka neubije niečím, že nie to nejde. Ale nejak to spolu dáme a dole si dáme hambášik alebo langošik a všetko bude po radečku. Krajiškom. Potichučky Potichučky po krajičku. To je krása. Nie je tu krásne. Nádhera, že? No, dávaj si pozor. Tak teraz som si nenatočil tú najbrutálnejšiu časť jazdu omylom, čo už taká prúďačinka pekná, ale zabudol som stlačiť kameru. Evka asi pôjde pešo, ale takto to tam nejak vyzeralo. Takto pekne prudko. Hej.
Hop. Toto už bude fajn. Čaute, tak momentálne sa už nachádzame v Senkove, tuto na takom peknom mieste, tamto je kríž, tuto veľmi pekné miesto na opekanie, vykosené, drevo nachystané, pohárky, všetko jak má byť. Trošku sme si dali z hora prúďačiky a tuto potom sme zo zelenej odbočili, takže si to aj pani manželka trošku užila, nie iba ja. No a teraz, jak sa podarí, tak dáme dole nejaké pivečko, langošík, možno aj s kamošmi, takže ideme to už doklepnúť dole. Tata bicykle. Aj Majkyho tata.
Tak kamoši, už sme v Starej Bystrici, takže ja sa rozlúčim, dúfam, že sa vám video páčilo. Majte sa pekne, vidíme sa na budúce. Čau.